Panel financií – neoceniteľná pomoc vo financiách. Vitajte v novom internet bankingu mBank, ktorý funguje ako správca financií. Je navrhnutý tak, aby vám na každom kroku pomáhal pohybovať sa vo svete vašich financií. Po prihlásení sa zobrazí panel financií. Tento panel vám ukáže disponibilné prostriedky, súčet plánovaných operácií a voľné prostriedky. Vďaka tomu hneď viete, koľko peňazí máte na bežnom účte a koľko peňazí môžete bezpečne minúť. Vedľa vidíte, koľko máte na vašom sporiacom účte. Upravte si panel financií podľa svojich potrieb. Vyberte si deň začatia vášho mesiaca, napríklad deň výplaty a účty, s ktorými musíte počítať. Navyše, žltá časť panelu predstavuje ponuku predschváleného úverového limitu, ktorý môžete využiť v prípade finančnej núdze. Z tohto miesta môžete tiež rýchlo previesť platbu alebo zistiť, ktoré platby čakajú na spracovanie. Všetky údaje sa zobrazia v tvare kalendára alebo zoznamu. Vidíte presne, čo a kedy musíte zaplatiť. Farba vás upozorní na platbu v ohrození alebo na platbu, ktorá nebola vykonaná. Objavte novú mBank.